Zábíš, áno, kamarádu, taká si ty? Ty si takáto? Kúkaj, kurence sa zabekajú. Daj tam potenko. Počúvaj. Daj tam potenko, hotová. Gezo, ty ešte raz vyhral etapu? No dobre, sa čo volá? Tour de France. Tour de France Sagan. Počkaj, ty hlinové ruky nechaj. Prihára, dobre. Prihára. Prihára, ukáže to hojne. Vezali všetci, keď to už ukázal niekomu. Prihára. A horí. No, a z takého to kór. Idem sa oprat. Po tebe hodo, hej. Sú kompletná. Čiže gás. Na bicykle. Z horda pijela. Čekaj, Maro. Ideme na Piňarola. Pozývam všetkých do, Piňarola. No, bude napršavo. A dopačka sa rukávy. Dopačka sa na lokte. Ešte na zábe, víš. Ešte na zábe, ozabe ťa. Aj ty ponožky, počkaj. Aj ty ponožky. Ty bánové. Nech ho na zábe, víš. A ja sama. Tam to komplet. Poďte, to ligajte. One. Nech toho. Gledě má. Jsem se hávil, co? Za 3. A za čeho? A tak nemám, tam je to jedno. Na. Aj gatě. Počkaj, ešte sa zahraje ryt. Zahraje sa ryt. Zahraje sa ryt. A stoličku zberem. Ale počkaj. Ten leg asi berem. Ten leg asi berem, čuješ, či som stával. To je ručná robota, ručná výroba. To ručná výroba, všetko je oného. 1970. Klize, dobre? Počkaj, zahrajem si ryt. Neprdí. Môže ešte bližší? Môže ešte bližší, ja ryda. Počkaj. Počkaj. Kurva, vyhára, vyhára. Bonboni. Počkaj, zahrajem. Nezahrajem. Kto to ide? Ja otravu, to je život. Bolo tu dobre, to je takto, no, na kríža. Počkaj. Počkaj. Dobre, ja ťa zatmorím. Dobre. To one, víš co? Pridaj. Do koho ty? Víš co to, nedobre to. Víš proč?